Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, a obec Hodruša Hámre. Dobrý deň, vážení poslanci, vážení hostia. Dovolte, aby som vás privítal na druhom riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Za zapisovateľku určujem pani inžinierku Považanovú, za overovateľov zápisnici navrhujem doktora Kozáka a inžiniera Tomaškoviča. Kto je za overovateľov zápisnice? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden sa zdržal. Prednesiem vám návrh programu, ktorým by sme sa riadili. Poprvé otvorenie, poďalšie stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu za rok 2023. Záverečný účet za rok 2023, správa o výsledku kontrolnej činnosti poskytnutých dotácií v roku 2023 z rozpočtu obce Hodruša Hámre, plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polorok 2024. Po ďalšie, nakladanie s majetkom obce. Poprvé, inžinier Netpál Roland, žiadateľ, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolnej Hámre, schválenie, nakoľko už zámer visel. Jasenáková Michaela, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolnej Hámre, takisto schválenie. Poďalšie, Holka Peter, žiadosť o zámenu pozemkom v katastrálnom území Dolnej Hámre, takisto schválenie. Poďalšie, Tomáš Šimek a spol. Žiadosť o zámenu pozemkov v katastrálnom území Banská Hodruša. Zámer. Poďalšie, RKL Nitra. Žiadosť o vecné bremeno v katastrálnom území Banská Hodruša. Prípojka NN v Kohutove. Ďalej, Mužlaj Milan, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre, takisto zámer. Poďalšie, Ivanovič Ján, žiadosť o prenájom pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, zámer. Ďalej máme Trajterová Eva Mária, žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša, takisto zámer. Poďalšie, pani doktorka Zajacová Alexandra, žiadosť o kúpu pozemkov v katastrálnom území Banská Hodruša, zámer. Poďalšie, Veselý Matej, žiadosť o kúpu pozemkov v katastrálnom území Banská Hodruša, takisto zámer. A Oterová Zuzana, žiadosť o prenájom pozemku v katastri Dolnej Hámre, takisto zámer. Rôzne diskusia, záver. To je za uvedený program. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Hneď by som teraz odozdal stanovisko hlavného kontrolóra záverečnému účtu za rok 2023. Záverečné stanovisko som spracovala na základe predloženého návrhu záverečného účtu obce Hodruša Hámre za rok 2023. A ostatných dostupných materiálov. Záverečným účtom rozumieme súhrné spracovanie údajov charakterizujúcich hospodárenie obce za príslušný kalendárny rok, ktorého povinnosť zostavenia určuje paragraf 16 zákona Národnej rady Slovenskej republiky o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Účelom a cieľom tohto stanoviska je predovšetkým posúdenie všetkých aspektov a náležitostí záverečného účtu, ktorými musí tento dokument zo zákona disponovať.
Predložený návrh záverečného účtu obsahuje povinné náležitosti v zmysle paragrafu 16 odstavec 5 zákona o rozpočtových pravidlách, a to údaje o plnení rozpočtu v členení podľa paragrafu 10 odstavec 3 v súlade s rozpočtovou klasifikáciou, bilancia aktív a pasív, prehľad o stave a vývoja domu, údaje o hospodárení príspevkových a organizácií v zriadovateľskej pôsobnosti obce, prehľad o poskytnutých dotáciách podľa paragrafu 7 odstavec 4 v členení podľa jednotlivých príjemcov dotácie, údaje o nákladoch a výnosoch podnikateľskej činnosti a hodnotenie plnenia programov obce. Údaje o plnení rozpočtu sú spracované podľa rozpočtovej klasifikácie v súlade s opatrením Ministerstva financií číslo 101175 z roku 2004. Vrátanie dodatkov, ktorým sa ustanovuje druhová organizačná a ekonomická klasifikácia rozpočtovej klasifikácie, ktorá je záväzná pri zostavovaní, sledovaní a vyhodnocovaní rozpočtov územnej samosprávy. Rozpočet obce Hodruša Hámre na rok 2023 bol schválený obecným zastupiteľstvom Hodruši Hámrok dňa 14.12.2022 ako vyrovnaný, pričom príjmy a výdavky rozpočtu vrátanie rozpočtových organizácií boli schválené v celkovom objeme 2 364 503 €. V zmysle zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy bol rozpočet obce na rok 2023 zostavený v členení na bežný rozpočet, kapitálový rozpočet a finančné operácie. V rozpočte v priebehu roka bol prebytok z bežného rozpočtu zvýšený oproti plánovanému a rozpočtovanému na 217 765,60 €. Schválený rozpočet bol v priebehu rozpočtového roka zmenený niekoľkými rozpočtovými opatreniami v súlade s rozpočtovými pravidlami obce Hodruša Hámre. Rozpočet po zmenách bol vyrovnaný a k 31.12.2023 dosiahol objem v príjmovej aj výdavkovej časti čiastku 2 998 953 €. Výrazná zmena rozpočtu nastala v bežných príjmov, poskytnuté granty a dotácie zo štátneho rozpočtu, čo je plus 371 601,58 € oproti schválenému rozpočtu. A najvýraznejšia zmena rozpočtu nastala aj zapojením príjmových finančných operácií do rozpočtu obce, konkrétne zapojenie nevyčerpaných prostriedkov z predchádzajúcich rokov vo výške plus 152 820,93 a krátkodobého preklenovacieho úveru na financovanie projektov výstavba chodníka a rekonštrukcia kamenného mosta a lávky vo výške 20 162,19 €. Z celkovej analýzy rozpočtového hospodárenia vyplýva, že obec Hodruša Hámre skončila rozpočtové hospodárenie nasledovne. V bežnom rozpočte dosiahla prebytok vo výške 217 765,60 €, v kapitálovom rozpočte dosiahla schodok vo výške 36 861,82 € a vo finančných operáciách dosiahla zostatok plus 38 838,25 €. Celkový rozdiel medzi príjmami a výdavkami bežného a kapitálového rozpočtu predstavuje prebytok 180 903,78 €. Z tohto prebytku je potrebné upraviť ho o nevyčerpané účelové prostriedky z minulých rokov vo výške 82 505,38 €, ktoré možno použiť iba na účel, na ktorý boli poskytnuté. A takto získaný prebytok potom upravený predstavuje hodnotu plus 98 398,40 €. To znamená, že tento zostatok finančných prostriedkov je krytý finančnými prostriedkami obce podľa preukázateľných dokladov na základe kontroly účtovných sústažností k 31.12.2023.
Zostatok finančných prostriedkov pre tvorbu fondov je vo výške 98 397,40 € a podľa návrhu záverečného účtu bude použitý na tvorbu rezervného fondu a na použitie finančných prostriedkov do roku rozpočtového v roku 2024. Príjmy bežného rozpočtu boli naplnené v celkovej výške 2 737 691,97 €. Vrátane príjmov rozpočtových organizácií. Tieto bežné príjmy zahŕňajú hlavne daňové príjmy, nedaňové príjmy, napríklad príjmy z vlastníctva a transfery. Medziročný nárast oproti roku 2022 je o 12,60 % hlavne z dôvodu zvýšeného príjmu výnosu dane z príjmov fyzických osôb, výnosu dane z príjmov podielových osôb, ktorý bol vyšší oproti roku 2022 v absolútnom vyjadrení o 35 171. Na medziročnom náraste príjmov sa podielali aj dane z nehnuteľností, daň z ubytovania a poplatok za komunálny odpad. Tieto príjmy dosiahli vyššiu úroveň oproti roku 2022 z dôvodu úpravy sadzieb, dane z nehnuteľnosti a sadzieb poplatku za komunálny odpad a v celkovej výške o 34 832,69 €, čo je 3,11 %. Veľký medziročný nárast bol aj v položke transfery v rámci verejnej správy o 291 020,78 € z dôvodu financovania jednotlivých projektov a humanitárnej pomoci pre odídencov z Ukrajiny. Medzi tieto patria dotácie za negatívne dôsledky inflácie, ďalej stabilizačný príspevok DDS Societa, ubytovanie odídencov z Ukrajiny a migračné výzvy Ukrajina, ako aj projekty na základnú školu na pedagogického asistenta POP 3 a takisto z Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky dotácia na energie. Výdavky z bežného rozpočtu boli vyčerpané v celkovej hodnote 2 519 926,37 € vrátane rozpočtových organizácií, čo predstavuje 114,13 % plnenie oproti schváleným výdavkom bežného rozpočtu. Čerpanie výdavkov je priamo závislé na plnení príjmov, bežné príjmy a na zdrojoch ako kapitálové výdavky. Výdavky rozpočtu obce sú záväzky, ktoré vyplývajú pre obec z povinností na výkon samosprávnych funkcií, na činnosť rozpočtových organizácií, príspevkových organizácií zriadených obcov, na výdavky na prenesený výkon štátnej správy, výdavky spojené so správou a údržbou a rozvojom majetku obce a na úhradu úrokov prijatých z pôžičiek a úverov a iné výdavky ustanovené osobitnými predpismi. Príjmy kapitálového rozpočtu boli naplnené vo výške 88 278,26 €. Jedná sa o príjmy z predaja majetku a príjmy zo štátneho rozpočtu účelovo určené hlavne na realizáciu projektov. Výdavky kapitálového rozpočtu boli vyššie, 125 140,08 €, čo znamená ten schodok rozpočtu kapitálového a tieto boli financovanie prevažne z úverových zdrojov, ako aj z projektov z európskych fondov na vybudovanie kamenného mosta Lávky, to bolo až 68 388,26 €. Podrobná informácia o kapitálových príjmoch a výdavkoch je uvedená v tabuľkách záverečného účtu. Čo sa týka plnenia finančných operácií, tak súčasťou rozpočtu obce v zmysle paragrafu 10 odstavec 6 zákona o rozpočtových pravidlách sú aj finančné operácie a to sú prevody peňažných fondov, návratné zdroje financovanie, splácanie istín a zostatky prostriedkov z minulých rokov. Tieto príjmové finančné operácie boli naplnené vo výške 168 279,51 €. Zahŕňajú aj prostriedky z predchádzajúcich rokov, ktoré sú účelovo určené prostriedky vo výške 141 331,32 €,
prevody z prostriedkov z depozitu na finančnú zábezpeku nájomných bytov podľa skutočného čerpania vo výške 6786 eur a skutočné čerpanie municipálneho úveru, ktoré bolo na dofinancovanie finančných akcií vo výške 20 162,19 eur. Takisto podrobná informácia o príjmových a výdavkových finančných operáciách je uvedená v záverečnom účte v jednotlivých tabulkách. Výdavkové finančné operácie na druhej strane zahŕňajú splátky istín z úverov, vrátanie šoferov prijatých v období od roku 2010 do roku 2011, ktoré sú v celkovej výške 97 266,83 eur. Splátky istiny z prijatých úverov Prima banky sú vo výške 26 691,96 a spolu je to tých 97 tisíc. Rozdiely medzi týmito príjmovými finančnými a výdavkovými operáciami predstavuje kladný zostatok finančných operácií v čiastke plus 38 838,26 eur. V súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy bol rozpočet obce na rok 2023 zostavený v programovej štruktúre, to znamená, že výdavky rozpočtu boli alokované do príslušných programov, ktoré sa vnútorne členia na podprogramy a prvky. Každý program predstavuje súhrn aktivít a má definovaný svoj zámer a cieľ, pričom zámer vyjadruje očakávaný pozitívny dôsledok dlhodobého plnenia príslušných cieľov a cieľ sa monitoruje a hodnotí merateľným ukazovateľom. Hodnotenie programov v návrhu záverečného účtu je na úrovni slovného zdôvodnenia plnenia merateľných ukazovateľov. Navrhované výdavky rozpočtu sú alokované do 14 programov, ktoré sa vnútorne členia na podprogramy, prvky a projekty. Záverom by som chcela povedať, že obec v roku 2023 hospodárila podľa pravidiel zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a rozpočtových pravidiel obce Hodruša Hamre a schváleného rozpočtu o údaje a údaje o rozpočtovom hospodárení sú súhrne spracované v návrhu záverečného účtu. Obec v rámci možností schváleného rozpočtu v roku 2023 zabezpečila výkon základných samosprávnych funkcií obce, ako aj funkcií, ktoré vyplývajú z preneseného výkonu štátnej správy. V zmysle paragrafu 16 odstavec 2 obec finančne usporiadala svoje hospodárenie v rámci finančných vzťahov s riadeným alebo založeným právnickým osobám a k osobám, ktorým poskytla prostriedky z rozpočtu a taktiež usporiadala finančné vzťahy k štátnemu rozpočtu. Návrh záverečného účtu obce Hodruša Hamre za rok 2023 je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách a obsahuje všetky predpísané náležitosti podľa paragrafu 16 odstavec 5 uvedeného zákona. Vzhľadom k vyššie uvedeným skutočnostiam odporúčam obecnému zastupiteľstvu Hodruši Hamre schváliť celoročné hospodárenie bez výhrad. Ďakujem pekne pani hlavnej kontrolórke. Prešli by sme teraz vlastne k samotnému záverečnému účtu. Každý ste ho obdržali. Poprosil by som, až vám tam nie je niečo jasné, alebo prešli sme si to síce na finančnej komisii, ale až máte nejaké tam otázky, tak poprosím sa spýtať teraz. Páni poslanci, máte nejaké otázky? Ja som sa chcel pýtať individuálne, pani Kalanky, vybavené z mojej strany. Dobre, ďakujem. Takže prišli by sme k hlasovaniu, prečítam vám najprv uznesenie. Môžeme v jednom bode hlasovať, ale síce viac menej to berie na vedomie. Uznesenie obecného zastupiteľstva k záverečnému účtu. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hamre berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce Hodruša Hamre za rok 2023 a schváluje
záverečný účet obce za rok 2023 vrátane hodnotiacej správy k plneniu programového rozpočtu obce 31.12.2023 s nasledovným výrokom. Celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Po ďalšie, rozdelenie hospodárskeho výsledku obce za rok 2023 v zmysle textovej časti predloženého materiálu, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu a potvrdzuje spôsob financovania schodku rozpočtu z prebytku finančných operácií. Po ďalšie, tvorbu rezervného fondu o výške 10 000 eur v zmysle textovej časti predloženého materiálu na strane 13, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu. Máte nejaké výhrady k tomuto uzneseniu? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Prešli by sme k ďalšiemu bodu. A to je správa o výsledku kontroly poskytnutých dotácií v roku 2023 z rozpočtu obce Hodruša Hamre. Opäť by som poprosil pani hlavnú kontrolórku. Predmetom tejto kontroly bola kontrola poskytovania vyúčtovania dotácií poskytnutých právnickým a fyzickým osobám z rozpočtu obce v roku 2023. Povinná osoba pre výkon kontroly bol obecný úrad, ekonomické oddelenie a kontrolované subjekty bolo občianske združenie a neziskové organizácie v obci, ako je OŠK Hodruša Hamre, Klub slovenských turistov, Cykloklub Bajkom k Tajkom, Jednota dôchodcov Dolné Hamre, Jednota dôchodcov Kopanice, Jednota dôchodcov Banská Hodruša, kultúrne telesa, ako je folklórny súbor Úsmev, spevácky súbor Senior, spevokol Hodrušanka. Cieľom tejto kontroly bolo overiť dodržiavanie zásady účelovosti v zmysle paragrafu 13 odstavec 2 zákona o rozpočtovom hospodárstve a efektívnosti pri hospodárení s verejnými finančnými prostriedkami. Platné predpisy v čase vykonania kontroly je všeobecne záväzné nariadenie číslo 1/16 schválené uznesením. Na tomto všeobecnom záväznom nariadení sa obecné zastupiteľstvo uznieslo dňa 26.10.2016 a účinnosť nadobudlo od 1.1.2017. Predmetom všeobecne záväzného nariadenia je úprava a spôsob poskytovania dotácií z rozpočtu obce Hodruša Hamre v okruhu oblastí, ktorých sa poskytovanie dotácií týka a podmienky, za akých môžu byť dotácie poskytovanie. Vrátanie príloh v VSN, a to je príloha číslo 1 žiadosť, príloha číslo 2 čestné prehlásenie žiadateľa, že nemá záväzky voči obci, a príloha číslo 3 je zúčtovanie poskytnutej dotácie. V rámci tejto kontroly boli kontrolované dokumenty, ako sú doručené žiadosti právnických osôb o poskytnutie dotácií z rozpočtu obce, uzatvorené zmluvy o poskytnutí dotácií z rozpočtu obce, podklady k zúčtovaniu dotácií v zmysle platného všeobecne záväzného nariadenia. Kontrolou boli preverené najmä dodržiavanie zmluvne dohodnutých termínov zúčtovania dotácií so zreteľom na vecné a časové hľadisko a so zreteľom na náležitosti doručených vyúčtovaní dotácie podľa platného všeobecne záväzného nariadenia. Iné oblasti, ktoré boli preverované, boli žiadosti o poskytnutie dotácie v zmysle prílohy, podávanie, prijímanie a posudzovanie žiadosti a náležitosti uzatvorených zmluv o poskytnutí dotácií v zmysle prílohy VSN, ako aj výkon základnej finančnej kontroly. V rámci toho do bežných transferov, ktoré sú zahrnuté výdavky, obce poskytla obec zo svojho rozpočtu účelovo na podporu rozvoj a činnosti jednotlivých subjektov, právnických osôb, ktoré o poskytnutie finančných prostriedkov a poskytnutie dotácie požiadali.
Bolo to z rozpočtovaných 33 300 eur, bolo skutočne vyčerpané na tieto dotácie k 31.12.23 čerpanie v sume 39 076,01 eur. Ide prevažne o dotácie, ako sú členské príspevky v združeniach miest a obcí, športové kluby, ostatné športové kluby, kultúrne telesá, jednota dôchodcov, Dolné Hamre, Kopanice a Banská Ludruša o spevacké, teda tie kultúrne telesá, ako je spevacký súbor seniory, Hodrušejanky, detský súbor Úsmev a príspevok na ubytovanie odidencov z Ukrajiny. Záver z kontroly, nebudem tú správu celú čítať, je rozsiahle a podrobne vypracovaná, čo sa týka jednotlivých subjektov. Je tam vypracované poskytnutie, zverejnenie dotácií, či bola vykonaná administratívna finančná kontrola, na čo boli tie finančné prostriedky použité, v akom termíne boli vyúčtované, takže tieto jednotlivé podklady a materiály poslanci dostali, mali možnosť si to pozrieť, tú správu z vykonania kontroly a aj jednotlivé oddiely, kto koľko čerpal, za aký, na aký účel, takže toto by som teraz momentálne nečítala. Takže prečítam len záver, ku ktorému som dospela v rámci tejto kontroly a pokiaľ budete mať nejaké ešte otázky, tak môžem ich prípadne doplniť. Takže kontrolou použitia dotácií neboli zistené závažné nedostatky vo vyúčtovaní účelovej dotácie a kontrola preukázala v niektorých prípadoch formálne administratívne nedostatky. Tieto nedostatky sa prevažne týkali používania predpísaných a schválených tlačí v rámci Všeobecného záväzného nariadenia k vyúčtovaniu formy a úpravy zápisom na tieto tlačivá a napriek dôslednému upozorňovaniu každého žiadateľa pri podpísaní zmluvy o pridelení finančnej dotácie. Všetky tlačivá, ktoré sú potrebné k vyúčtovaniu a k žiadostiam a predkladaniu sú dostupné na webovej stránke obce. Tieto formálne nedostatky v budúcom období je potrebné odstrániť a v nasledujúcich vyúčtovaniach dôsledným používaním predpísaných tlačív zo strany žiadateľov o finančnú dotáciu z prostriedkov rozpočtu obce. Doporučila som, aby v nasledujúcom rozpočtovom roku bolo postupované pri kontrole vyúčtovania dotácií a striktne na základe všeobecného platného, všeobecného záväzného nariadenia a podmienkach poskytovania dotácií z rozpočtu obce aj na základe novely zákona číslo 357 z roku 2015 o finančnej kontrole a vnútornom audite a doplnení niektorých zákonov, ktorým sa zavádza povinnosť vykonať administratívnu finančnú kontrolu kontrolovanej osoby zo strany poskytovateľa dotácie u každého jedného prijímateľa dotácie. Zamestnanci obce administratívnou finančnou kontrolou overia úplnosť, komplexnosť a správnosť predložených žiadostí a overia, či žiadateľ spĺňa všetky podmienky na poskytnutie dotácie z rozpočtu obce. Pri vykonávaní administratívnej finančnej kontroly zamestnanci obce postupujú podľa pravidiel vykonávania finančnej kontroly a auditu a podľa zákona o finančnej kontrole a audite. Príslušní zamestnanci obce vykonajú administratívnu finančnú kontrolu vyúčtovania dotácie, ako aj zákonnosti, hospodárnosti a účelnosti použitia dotácie u prijímateľa dotácie. Povinné zverejňovanie zmluv podľa novely zákona číslo 211 z roku 2020 o slobodnom prístupe k informáciám je každé mesto a obec povinná, ktorá povinne zverejňovať zmluvy, pretože nakladá s verejnými prostriedkami. Na základe vykonaného overovania neboli zistené také závažné nedostatky, ktoré by si vyžadovali prijatie opatrení na odstránenie nedostatkov a z tohto dôvodu bola vypracovaná komplexná správa o výsledku z kontroly. Takže z mojej strany je to všetko a ak by ste mali nejaké otázky prípadne k tým čerpaním dotácie, tak je to podrobne uvedené v správe aj.
Máte niekto nejaké otázky, čo sa týka kontroly? Keďže nie, toto zastupiteľstvo berie na vedomie. Prešli by sme k ďalšiemu bodu. Poprosím takisto pani hlavnú kontrolórku predniesť plán kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2024. Takisto tento návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2024 bol predložený v materiálu na rokovanie na obecné zastupiteľstvo, kde som vypichla jednotlivé kontroly, ktoré sa týkajú klasickej kontrolnej činnosti, ostatné kontroly vyplývajúce zo zákona o obecnom zriadení a plnenie iných úloh. Pravidelné tematické kontroly, je to kontrola hospodárenia s finančnými prostriedkami z rozpočtu obce v podmienkach územnej samosprávy priebežne, kontrola hospodárenia s finančnými prostriedkami z rozpočtu obce v podmienkach rozpočtových organizácií materská škola, základná škola a societa, kontrola hospodárenia a vyúčtovania poskytnutej dotácie z rozpočtu obce za rok 2023 občianske združenie obecný športový klub, tam už som sa dohodla s pani účtovníčkou, predložila mi aj materiály, ktoré som si prezrela a budeme ešte osobne jednať o jednotlivých veciach, takže na nasledujúcom zastupiteľstve dostanete vlastne správu. Kontrola zmluv za nájom a správu majetku vo vlastníctve obca. Ostatné kontroly, ktoré sú vykonávané na základe povinnosti hlavného kontrola, sú kontroly na základe uznesenia obecného zastupiteľstva, kontroly vykonávané na základe podnetu starostu obce, sledovanie stavu a vývoja dlhu priebežne k čerpaniu návratných finančných zdrojov, kontroly vykonávané z vlastného podnetu na základe poznatkov, o ktorých sa hlavný kontrolór dozvedel pri výkone svojej činnosti. Plnenie ďalších úloh je vypracovanie odborného stanoviska k návrhu programového rozpočtu obce Hodruša Hamre na rok 2023 pred jeho schválením v obecnom zastupiteľstve, vybavovanie podnetov prijatých v súlade so zákonom 54 z roku 2019 o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Spolupráca pri tvorbe návrhov na všeobecne záväzných nariadeniach a smerníc, zvyšovanie odbornosti v oblasti kontroly účasťou na seminároch a vzdelávaní organizovanými vzdelávacími inštitúciami, ako aj účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. V zmysle predloženého návrhu plánu kontrolnej činnosti nemusí byť dodržané poradie vykonávaných kontrol a zmeny vo výkone môžu nastať v závislosti od kontrolovanej problematiky, závažnosti a množstva zistených nedostatkov a z toho vyplývajúceho časového rozsahu kontrolnej činnosti, ako aj z dôvodu nutnosti vykonať iné náhodné kontroly. Toto je môj plán, teda návrh plánu kontrolnej činnosti. Ďakujem pekne pani hlavnej kontrolke. Páni poslanci, máte nejaké návrhy ešte na doplnenie kontrolnej činnosti? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za plán kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2024. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Prešli by sme k bodu 6, nakladanie s majetkom obce. Prvým bodom programu je žiadosť inžinier Roland Necpal, žiadosť o kúpu pozemku Dolný Hámroch pri jeho výstavbe. Vlastne jedná sa o parcele CKN 538/58, zastavaná plocha nádvorie o výmere 4 m štvorcové, parcela CKN 538/59, zastavaná plocha nádvorie o výmere 6 m štvorcových a parcelu CKN 538/60, zastavaná plocha na dvore o výmere 1 m štvorcový. V celkovej výmere sa jedná o 11 m štvorcových. Na
Obecné zastupiteľstvo pri zámere sa uznieslo, že žiadateľovi odpredá tieto pozemky za kúpnu cenu 20 eur meter štvorcový, to je 11 metrov štvorcových krát 20, 220 eur štvorcových. Takto sa uznesol obecné zastupiteľstvo pri zámere. Máte nejaké otázky k tomuto? Nemáte? Návrh uznesenia. Uznesenie číslo 2/6/2024 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruší Hámroch schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 91 zbierky zákonov o majetku obci znení neskorších predpisov prípad hodný osobitného zretela predaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hámre a to novovytvorené parcely. Neviem, či vám ich mám znovu čítať, ale sú to tie isté. O celkovej výmere 11 metrov štvorcových zamerané geometrickým plánom G1171/2022 číslo 92/2021, ktorý vypracoval inžinier Juraj Valach Hronské Klačany vo vlastníctve obce Hodruša Hámre podľa listu vlastníctva číslo 1 v katastrálnom území Dolné Hámre obec Hodruša Hámre do výlučného vlastníctva žiadateľovi inžinierovi Rolandovi Necpálovi za kúpnu cenu 20 eur meter štvorcových, to je v sume celkom 11 metrov štvorcových krát 20 eur meter štvorcových, to je 220 eur prípadne ich právnemu nástupcovi. Z dôvodu zastávania časti parcel vo vlastníctve obce pri výstavbe rodinného domu a doplnkových staviek podmienkou s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľností a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je pani Jasenáková Michála, žiadosť o kúpu pozemkov. Takisto zámer už bol schválený na poslednom zastupiteľstve. Ktoré sa konalo. Číslo uznesenie bolo 2.7.2024. Zverejnené bolo ešte 23.11.2023 a do 7.12.2023. Prečítam vám už len uznesenie, vlastne kopíruje zámer. Uznesenie číslo 2/7/2024. Pardon. Prosím? Že je tam napísané, schváluje zámer predaja. Takže ide o predaj, alebo o tom nie? Predaj. Tak ten zámer musí stať nevom. Kde? Ja prečítam uznesenie. Máš uznesenie? Uznesenie číslo 2/7/2027. Obecné zastupiteľstvo schváluje podľa paragrafu 9a odsek 8 písmeno e číslo 138/91 o majetku znení neskorších predpisov prípad hodný osobitného predaja zretela odpredaj, tu bude odpredaj nehnuteľnosti vo vlastníctve obce Hodruša Hámre a to parcelu EKN 661/4 druh zastávaná plocha nádvorie vo výmere 100 metrov štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hámre v
podľa LV 1588 v katastrálnom území Dolnej Hamre, obec Hodruša Hamre do výlučného vlastníctva žiadateľke Michale Jasenákovej prípadne právnemu zástupcovi za kúpnu cenu 12,50 eur meter štvorcových, to je 100 metrov štvorcových krát 12,50 rovná sa 1250 eur. Z dôvodu vysporiadania pozemkov pod rodinných domov číslo 269, ktorých zdedila. Podmienka. S povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je pán Peter Holka, to sa tu už naťahujeme s tým podstatne dlho, tak aj vyzerá spis, dosť podstatne hrubý. Asi bude lepšie, keď vám prečítam priamo. Zámer bol už schválený a je to dosť komplikovaný zámer a takisto komplikované uznesenie. Tak pre istotu vám to prečítam celé, síce je to na dve strany, ale máte ho? Dostali ste ho? Mám očítať celé? Pre tých, čo sú tu, jedná sa o zámenu pozemkov pod materskou škôlkou, záhrada, a zamieňame to za záhradu, ktorá sa vlastne nachádza pri cintoríne, bývalá školská záhrada, aby ste boli uzrozumení. S tým, prečítam aspoň ten posledný bod, lebo nie je to, medzi obcov Hodruša Hamre a Petrom Holkom dôjde k finančnému vyrovnaniu tak, že Peter Holka vyplatí obce Hodruša Hamre finančnú náhradu o výške 1842,75 eur, ktorej robí rozdiel medzi kúpnou cenou vlastne nášho pozemku a jeho pozemku. Chce o pár metrov viac, 585 metrov štvorcových. Neviem, máte nejaké otázky, čo sa týka tejto zámeny? Možno ani nie otázky, skôr také do vysvetlenia, ako pán starosta spomenul, tak ťaha sa to asi minimálne tretie volebné obdobie alebo funkčné obdobie. V podstate v druhom už aj jasením majetkovej komisie už sme to prejednávali a zámer bol schválený už v minulosti, dokonca aj teraz, ten najnovší návrh zámenu tejto školskej a škôlkárskej záhrady. Som rád, že sa podarilo nájsť konečne spoločné riešenie, spoločnú reč s pánom majiteľom Holkom a konečne sa obec stane podielnikom na nejaké z časti na parcelách okolo škôlky, čiže doteraz sme boli v stave, že keď by sa majitelia dohodli, tak máme veľký problém vôbec prejsť do škôlky a podobne. Teraz už budeme konečne riadni, regulárni majitelia a budeme pri rozhodovaní, čo sa deje s pozemkom, či sa môže po ňom chodiť a tak ďalej. Takže len taký krátky koment som chcel pomôcť. Upresním ďalej. Sme v rokovaní a ďalšími spoluvlastníkmi a tam, pokiaľ nazbierame nejaké finančné prostriedky, tam pôjde zrejme o kúpu, o nie, o zámenu, len tam budeme musieť rokovať o cene a vyzerá, že relatívne sa dohodneme s majiteľmi. Nemali nejaké námietky, aj pred mesiacom som sa s jednou pani majiteľkou rozprával, nemá s tým námietky, povedal som jej, že v prvom rade musí počkať, kým schválime túto zámenu, nech môžeme pokračovať ďalej s vysporiadaním ďalších pozemkov. Aby sme boli pod škôlkou majiteľmi v jednej jedine. Takže tak, uznesenie som prečítal, kto je za túto zámenu s doplatkom od pána Holku, kto je za. Nie, je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem veľmi pekne. Ďalším bodom programu už toto budú zámery, všetko.
Z Jalšovej nás požiadal pán Tomáš Šimek, pán Branislav Uhrín a Pálka Ján, ktorí vlastnia vlastne prístupovú cestu smerom do Jalšovej a my vlastníme prakticky v jeho záhrade chodník a niektoré pozemky a mali by sme taktiež záujem o zámenu týchto pozemkov. Prečítam vám návrh uznesenia. Podľa paragrafu 9 odsek 8 písmeno E zákona 138 z 91 o majetku znení neskorších predpisov v súlade s ustanovením paragrafu 8 odsek 3 zákona číslo 369 z roku 90 znení neskorších predpisov zámer zámeny nehnuteľnosti vo vlastníctve obce a to zamieňajúci 1. Obec Hodruša Hámr je výlučným vlastníkom nehnuteľnosti v podeli v jednej jedine zapísaných na liste vlastníctva číslo 480 vedenom okresným úradom Žanovice a katastrálny odbor sa v katastrálnom území Dolné Hámre ako pozemky registra E parcelné číslo 257/1 o výmere 31 m štvorcových zastávaná plocha a nádvorie, parcelné číslo 913/1 o výmere 234 m štvorcových ostatná plocha. Zamieniajúci v druhom, treťom a štvrtom rade sú podielovými spoluvlastníkmi v nasledujúcich podieloch. Šimek Tomáš sú spoluvlastníctve 1975, Branislav Uhrin spoluvlastníctve 3150, a Pálka Ján spoluvlastníctve 1950, čo činí jednu jedninu. Nehnuteľnosti zapísané na liste vlastníctva číslo 1456 vedenom v katastrálnom území Žarnovica, katastrálny odbor nachádzajúca v katastrálnom území Banská Hodruša ako pozemky C, parcelné číslo 68/5 o výmere 111 m štvorcových, zastávaná plocha na dvorie, a parcelné číslo 68/6 o výmere 178 m štvorcových zastavná plocha a nádvorie. Predmet zámeny. Zamieňujúci v prvom rade touto zmluvu odozdáva zamieňujúcim v druhom, treťom a štvrtom rade nehnuteľnosti a títo touto zmluvou nadobúdajú do od zamieňajúceho v prvom rade EKN parcelu parcelné číslo 257/1 o výmere 31 m štvorcových zastavná plocha na dvorie a EKN parcelu parcelné číslo 913/1 o výmere 234 m štvorcových ostatná plocha v nasledovných podieloch. Zamieňajúci v druhom rade nadobúda 1975, zamieňajúci v treťom rade nadobúda 31,50 a zamieňajúci v štvrtom rade nadobúda 1950. Celková výmera 265 m štvorcových. Zamieňajúci v druhom, treťom a štvrtom rade touto zmluvu odozdávajúcu zamieňajúcu v prvom rade a zamieňajúci v prvom rade touto zmluvu nadobúda od zamieňajúcich v druhom, treťom a štvrtom rade do svojho výlučného vlastníca v podiele 1 jedina nehnuteľnosť CKN parcela parcelné číslo 68/5 o výmere 111 m štvorcových zastavaná plocha a nádvorie a CKN parcela parcelné číslo 68/6 o výmere 178 m štvorcových zastavaná plocha a nádvorie celková výmera 289 m štvorcových. Zamieňajúcich nehnuteľnostiach je rozdiel o výmery 24 m2 prospiech, zamieňajúce v prvom rade, ale hodnota plnenia je rovnaká. Podľa paragrafu 8 odsek 3 zákona 369 z roku 90 zbierky zákonov v platnom znení a obecnom zriadení majetok obce sa má zveľaďovať a zhodnocovať a vo svojej celkovej hodnote zásadne nezmenšený zachovať. Nie je preto v zásade dôležité, aby bola výmena pozemkov rovnaká, ale aby bola hodnota plnenia prospech obce a nebola nižšia ako to, čo obec zámenu dáva. Zmluvné strany si navzájom nič neodplácajú a nemajú voči sebe žiadne záväzky.
dôvod. Obec si vysporiada pozemok pod miestnou komunikáciou a žiadateľ si vysporiada pozemok vo dvore rodinného domu, prislúchajúci pozemok. Jedna vec mi tu chýba, čo by som tam doplnil, alebo nie je tu vysporiadané, čo sa týka finančných vysporiadaní zápisov na, a geometrických teda zápisov na kataster. Geometrické plány viac menej tie sú hotové, to si každá strana bude hradiť sama. Takže doplnili by sme tam ešte, že s podmienkou uhrady všetkých nákladov pôjdeme vlastne 50-50%. Dobre? To tam bude ešte doplnené. Môže to tak byť. Dobre. Kto je za toto uznesenie, tento zámer? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Pána Šimeka. Potom tu máme vecné bremeno RKL Nitra, Nové Zámky. Je, tu máme Limestov. No. Oni sú splnomocnení RKL. Oni sú splnomocnení RKL. Pre tých, čo neviete, je to chalupa v Kohutove. Jedná sa o elektrickú prípojku, ktorá by mala viesť našim pozemkom. Neviem, či vám to celé čítať vám na dve strany. Mali ste to v podkladoch. Aj boli tam majetková. Aj ste tam boli. Akurát mám podstatné veci, podľa zmysle zásad hospodárania nakladania s majetkom, platbu na zaťaženie pozemku vecným bremenom dohodnutú v zmluve vo výške 6 m štvorcových krát 13 eur za meter štvorcový, takže zaplatí jednorázovú sumu 70 eur meter štvorcový. Náklady spojené so zameraním predmetného pozemku po realizačnej bude znášať firma. Takže kto je za vecné bremeno? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Pán Mužlajová. Je to pozemok v Dolných Hámroch za kostolom. Jedná sa o 25 metrov. Predmetný pozemok je obkolesený pozemkami žiadateľov. Zistili to až pri výmere. A na tomto vlastne pozemku majú oporný múr, ktorý chcú opravovať bez toho, aby boli vlastníkmi alebo aspoň nájomníkmi. Nemôžu. Je to... Ste mi zobrali aj tie uznesenia. Tam. Nemôžu sa pohnúť proste bez toho. Na majetkovej komisii ste si to prešli bez nejakých pripomienok. Takže prečítam vám uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje podľa paragrafu 9a odsek písmeno 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1991 o majetku obcí znení neskôrších predpisov prípad hodný osobitného zreteľa zámer predaja nehnuteľnosti vo vlastníctve obcem, ktoré je v súlade s článkom 5 odsek 2
a odsek 8 písmena zásady hospodárenia z nakladania majetkom obce Hodruša Hámre v platnom znení, a to parcela EKN 444/9, druh lesný pozemok, výmera 25 m štvorcových vo vlastníctve obce Hodruša Hámre v katastrálnom území Dolné Hámre, obec Hodruša Hámre. Žiadateľom Mužlaj Milan a Monika Mužlajová do BSM, prípadne ich právnemu zástupcovi. Dôvod odmeny osobitného zreteľa pre geodetickom zameraní žiadatelia zistili, že oporné múry postavené v minulosti, ktoré sa nachádzajú za ich rodinným domom a ich potrebné rekonštruáciu postavené na pozemku v vlastníctve obce. Po odkúpení pozemku múry budú rekonštruovať, je to súčasť dvora. Všeobecná hodnota prevádzaného majetku bude stanovená v zmysle článku 5 odsek 2 písmeno F odsek 2 zásady hospodárenia a nakladania majetkom obce Hodruša Hámre v plnom znení. Zásady hospodárenia a nakladania majetku obce Hodruša Hámre sú zverejnené na webovom sídle obce www.hodrušahamre. Neviem to celé ten čítať. Podmienka, geodetické zameranie vykonať za účasti pracovníka obecného úradu s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a so spracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Máte nejaký dotaz ešte k tejto zmluve? Keďže nedávam hlasovať, kto je za toto uznesenie, je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je žiadosť pána Jána Ivanoviča žiadosť o prenájom nehnuteľnosti pozemku menovaný Ivanovi Žiana rodiny bytom Hodruša Hámre 813. Žiadam o dlhodobý prenájom časti pozemku parcela 732 katastrálne územie Banská Hodruša obec Hodruša Hámre v rozlohe 500 m štvorcových za účelom parkovania. Prílohe prikladám katastrálnu mapku s vyznačením parcely. Pre tých, ktorí to nevedia, je to tá parcela pred, teda nad kultúrnym domom. Takisto pán Ivanovič predaná žiadosť bola na majetkovej komisii. Záver majetkovej komisii. Majetková komisia proti zámeru prenajať nehore uvedený pozemok pre žiadateľa nie je možné uplatniť osobitný zreteľ. Uvedený pozemok mali záujem v minulosti viacerí žiadateľa, ale nebolo im vyhovené. Nachádza sa tu zdroj vody pre bytový dom číslo 541. Obec toho času nemá záujem pozemok predať ani prenajať, preto nie je stanovený spôsob nájmu. Máte nejaké otázky tomuto pozemku? Ja mám na to vysvetlenie, že majetková komisia, ja som si čítal, že nedoporučuje to ani prenajať, ani odpredať, keďže je tam vodný zdroj plochy. A takisto je to jedna rovina časti Banského, katastrálna časti Banského Hodruša, teda jediná rovina, ktorú by obec mohla využiť na nejaké parkovať alebo na svoje účely. Takže preto majetková komisia vlastne nedoporučuje prenajať ani odpredať tento pozemok. Vypreštejme, ja čo som hovoril na majetkovej komisii, fakt nám už od ručí zostala jediná táto rovina. Tento pozemok síce sa zdá, že je nevyužitý, ale v prípade nejakých živelných pohrom alebo niečo, keď budeme musieť uskladiť, dajme tomu materiál, alebo budeme tam ozaj my musieť uskladiť nejakú techniku, ak by sa náhodou nebodaj niečo stalo, alebo tak, ako vypracovávame teraz projekt, od kanalizácie a vodovod do Banskej Hodruši. Nebudeme mať žiaden priestor na manipuláciu, nič. Fakt je to jeden jediný priestor, za ktorý, až budeme niečo budovať, nebudeme musieť platiť. Všade by sme museli platiť. Takže, poviem pravdu,
aj pre budúcnosť. Ak bude niekto niečo chcieť, alebo chcieť tento pozemok, pokiaľ, ja si myslím, budeme tu ja a toto zastupiteľstvo, nebude záujem odpredať ani prenajať tento pozemok. Aby sa nestalo, že o 2 týždne nám príde ďalší a žiadosť, budeme sa ten zaoberať, preto upozorňujem, že obec zatiaľ nemá v záujme tento pozemok ani prenajať, ani odpredať. Prečítam vám uznesenie. Uznesenie číslo 2/12 roku 24 obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Hodruších Hámroch, to sa ja dám hlasovať, či schvaľuje alebo neschvaľuje, podľa zákona číslo 138 z roku 91 o majetku obcí znení neskôrších predpisov, zámer nehnuteľnosti vo vlastníctve obce, a to časť parcely CKN 732, druh záhrada o výmere 1127 m2, žiadaná časť je o výmere 500 m2 vo vlastníctve obce Hodruša Hámre, vedenom na LV číslo 1 v katastrálnom území Banská Hodruša. Žiadateľovi pánovi Jánovi Ivanovičovi Hodruša Hámre za kúpnu cenu prenájmu, teda za cenu prenájmu, v prípade ich právnemu zástupcovi z dôvodu, podmienky, mám čítať podmienky, keďže geodetického zamerania vykonať takisto ako pri ostatných. Najprv dám prečítať, kto je za prenájom a potom kto proti. Kto je za prenájom, kto je proti prenájmu. Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Trajterová Eva Mária. Prečítam vám priamo uznesenie, nakoľko majetková komisia tam bola. Ale v uznesení bude ešte jedna vec, ak ste čítali zápis poslednej finančnej komisie, neviem, či ste čítali, tak tam bola podmienka posunúť tie, keď sa to odpredá, tie skaly na ich už potom následný pozemok. Posunúť to od toho, lebo tam sa predáva zhruba 1,3 metra, ak si dobre pamätám ten geometrický plán, a vlastne tie skaly posunúť z obecného pozemku na ich pozemok následný. Hej? Takže prečítam uznesenie. Neviem, celé paragrafy, zase to je to isté. Novovytvorená parcela CKN 13/19/2, druh zastavená plocha a nádvoria o výmere 17 m2, z vytvorenej parcely EKN 3757 o výmere 1 metra a EKN parcela 6631/1 o výmere 3024 m2 podľa geometrického plánu, ktorý vypracoval geodetické služby M plus M SRO Kremnica vo vlastníctve obce Hodruša Hámre LV 1439 v katastrálnom území Banská Hodruša obec Hodruša Hámre do výlučného vlastníctva žiadateľke Eve Márie Trajterovej za kúpnu cenu, prípadne jej právnemu nástupcovi. Dôvod hodný osobitného zreteľa počíva v tom, že žiadateľka si chce oplotiť pred záhradku a ochrániť nehnuteľnosť od cesty. Všeobecná hodnota prevádzaného majetku bude stanovená v zmysle zásad hospodárenia. Spôsob zverejnenia zámeru, doba zverejnenia zámeru, podmienka, povinnosť úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním GP, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľností a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy.
Kto je za toto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Zajacová Alexandra. Žiadosť aj podklady ste obdržali, majetková komisia takisto sa tam bola pozrieť. Prvotná žiadosť bola žiadame o odkúpenie časti pozemku parcela číslo 301/1 druh zastavená plocha na dvore o celkovej miere 2761 v katastrálnom území Banská Odruša. Obce Odruša Hamer, pričom žiadam odkúpenie časti parcely bezprostredne susediacej s parcelami číslo 308/1, 309 katastrálnom území Banská Odruša. Obce Odruša Hamer, medzi hranicou a pozemkou v osobnom vlastníctve, podielom vlastníctve Milo Zajac a Mudr Alexandra Zajacová. Spoluvlastnícky podielok spolumajiteľov v výške 1/2 a hranicou cestnej komunikácie. Dôvod odkúpenia nehnuteľnosti, scelenie pozemkov k užívaniu na bývanie. Dolu podpísaná svojim vlastnoručným podpisom potvrdzujem, že súhlasím s tým, aby moje údaje uvedené v tejto žiadosti boli zverejnené. Potom doplnili žiadosť. Skrátke poviem, proste doplnili žiadosť o to, že to budú skupovať ako spoločné manželia. O nič iné nejde, že každý v jednej polovici, tak ako sú vedení na liste vlastníctva tých ostatných parciel, takže budú tu kupovať aj pani Zajacová, aj Miloš Zajac po jednej polovici. Nič iné sa nemení tam. Dobre? Tam bola ešte podmienka po Rigo, áno, neviem, či to je tam zaujímavé. Na finančnej komisii sme sa takisto bavili po Rigo. Keď sme pri obhliadke, sme po Rigo, takže tak je to. Áno. Špecifikované bude geometrickým plánom po ten Rigo. A takisto, ja aj si nebol na finančnej, takisto sme sa aj bavili, že po Rigo. Uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Odruši Hamrov schváľuje, respektíve neschváľuje podľa paragrafu odsek 9, nemiem zase toto číslo, všetky čísla. Časť parcely EKN 6685/1, druh zastavená plocha a nádvorie, výmera 2574 m2, žiadané je cca, sme sa minule bavili o tom, lebo som sa pýtal, aby sme aspoň uviezli, 138 metrov štvorcových by to malo byť, tak približne vo vlastníctve obce Odruša Hamre, LV 1439, katastrálnom území Banská Odruša, obec Odruša Hamre, do podielového vlastníctva každý v jednej polovici, žiadateľom Mudr Alexandra Zajacová a Miloš Zajac za kúpnu cenu, stanovenú podľa zásad, toto tu chýba, prípadne ich právnemu nástupcovi dôvodhodný osobitného zreteľa, spočínanie scelení pozemkov k užívaniu na bývanie. Všeobecná hodnota prevádzaného majetku bude stanovená v zmysle zásad hospodárenia. Spôsob zverejnenia záujmu a tak ďalej.
A takisto podmienka geodetické zamerenie vykonať za účasti pracovníka HOCU s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisom do katastra nehnuteľnosti a vypracovaním kúpno-predajnej zmluvy. Kto je za odpredaj tejto časti parcely? Je to zámer. Prosím? Zámer, zámer, samozrejme. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Zajacová, Matej. Vlastne. Ďalším bodom programu je žiadosť Mateja Veselého v Banskej Odruše číslo 536. Bratia to kupujú, hej? Obidvaja bratia kupujú. Tak je napísaná žiadosť. Podpísaný Matej Veselý, Banská Odruša číslo 536 a Aleš Veselý, Banská Odruša 536. Vás žiadame o odkúpenie časti pozemku EKN číslo 6709/1 katastrálne územie Banská Odruša. Odrušávame svoju žiadosť odôvodňujem tým, že sme vlastníci susedného pozemku, a to CKN 688/6 katastrálne územie Banská Odruša. Odrušávame uvedený pozemok bezprostredne hraničí s našim pozemkom. Pozemky by sme si chceli sceliť. Pozemok je svahovitý a viac menej nepoužiteľný pre obec či verejnosť. O pozemok sa staráme a čistíme ho od náletových drevín, aby nezarastal. Časť pozemku, o ktorú by sme mali záujem, sme vyznačili na katastrálnej mape. Jedná sa o výmeru približne 120 m štvorcových, ktorú prikladáme k žiadosti. Majetková komisia tam bola a konštaktovala. Jednoznačne piati sa zúčastnili, za odpredaj bolo 5. A žiadatelia podali žiadosť sú vlastníkmi a skonštatovali ste, že pozemok sa roky starajú, je svahovitý a pre obec nevyužiteľný. Ja len môžem povedať, že sa áno, v ordine ste, s odpredajom súhlasíme, len treba vlastne geometrickým plánom tam vyčleniť, lebo nebola mi jasné tie presné hranice, lebo tam bol ešte prístup na vedľajšiu parcelu, aby sme nikomu nezamedzili prístup, čiže a ešte tak sa mi zdá, že nejaké prípojky tam boli elektrické alebo nejaké skrinky, takže to neviem tiež, že koho sú. To je, ten stôl, dať pozor, aby zamerať. To by malo byť mimo pozemku alebo na hranici pozemku. Nebolo na to jasné, to sa tam boli, takže len potom dala tam nejaký prístup k nejakému domu, rodinnému, tak to, aby to nebolo. Ale to ide poza ten stôl a takto. Tak len toto oni, si... oni majú prístup. Tak ale to nežiadate ani. To len toto, že to je po ten múr, že to je... Lebo každý rok za to platíme, že tu paseku orezávame. Michal to kosí, o cestu sa staráme vlastne o všetko. Nech sa to pripojí k nášmu pozemku, keď to už takto sa o to staráme. Lebo na čo vám to je paseka? To je môj názor. No, vlastne. To je prakticky 2 metre až 3 metre široké, asi 10-15 metrov dlhý úsek a to je svah 50-60 stupňový. Lebo keby sme to vyklčovali, tak sa to môže zase zosunúť dole a čom? Však keď ste tam boli, ste to videli, že to je... Aj ten oporný múr som ja robím na vlastné náklady, lebo by to všetko bolo na ceste. No ale to už 30 rokov, ako sa to robilo. Ináč pôvodne to malo byť všetko k starému domu. Podľa starých má. A geodetici to takto zamerali, že to pripadlo nejako podobe s nejakým zázrakom. To roje, tak správne. Hodruši,
prebiehal ROEB zhruba pred 10 rokmi, možno že viac. Viac. Každý jeden, kto dostal oznámenie o pozemkoch ROEB, bolo treba sa prihlásiť do 3 rokov a namietať ROEB ako taký. Veľa ľudí si to ani neuvedomovalo, aj keď sa to aj vyhlasovalo. Viete, keď nemá niekto ani s tým skúsenosti, beriem. Sú aj zručnejší ľudia, ktorí vidia v tom chodiť, ani sa ani tí sa neprihlásili. Takže to nie je zase vaša chyba, ale no jednoducho sa to malo vtedy prihlásiť. Teraz, keby ste to chceli podľa starých map, tak by ste museli sa obrátiť na súd a jedno s druhým. Je to zložitejšie a podľa ceny zrejme by to bolo aj podstatne drahšie. No, takže komisia to schválila, teraz prečítam uznesenie, myslím, že s tým nejaký problém nebude a prečítam, nebudem zase tie paragrafy všetky čítať. Je to opäť zámer, odpredať časť parcely EKN 6709/1, druh zastávaná plocha náme, nádvoria o výmere 1044 m štvorcových, žiadaná plocha je cca 120 m štvorcových, ste vraveli? Tak to vychádza po... Takto. Všetko bude určené geometrickým plánom, presne. Cca, teraz píšeme. Vo vlastníctve obce Hodruša Hamre, list vlastníctva 1439, katastrálnom území Banská Hodruša, obec Hodruša Hamre, do podielového spoluvlastníctva každý v jednej polovice, žiadateľom Matej Veselý a Aleš Veselý. Za kúpnu cenu stanovenú v zmysle zásad hospodárenia s majetkom obce. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v scelení pozemkov k užívaniu na bývanie. Je to svahovitý pozemok, ktorý čistia od náletových drevín. Pre obec nie je využiteľný. Je to susedný pozemok vo vlastníctve žiadateľov. Spôsob zverejnenia to nejdem. Podmienka. Geodetické zameranie vykonať za účastný pracovníka OCU. Tu máte znalosť. Chce sa niekto z... Zúčastní z majetkovej komisie pri geometrickom zameraní. Ty sa spoláhnite na nás. Dobre, ďakujem za dôveru. S povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených s vypracovaním geometrického plánu, s povinnosťou úhrady všetkých nákladov spojených so zápisov do katastra nehnuteľnosti a vypracovanie kúpno-predajnej zmluvy. To je za tento zámer. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Máme tu ešte jeden prenájom. Žiadateľom je pani Oterová, tí, čo neviete, chcú si prenajať pred čertom tú záhradu o rozmere 18 m štvorcových, kde by chceli predávať zmrzlinu. Dneska som aj s ním komunikoval, pretože mal tam nejaké nejasnosti. Vysvetlil som mu, že aká bola navrhnutá cena. Dovidenia. Aká tam bola navrhnutá cena, vlastne 360 eur za rok, čo je 20 eur za meter štvorcový. To robí 360 eur. Dotyčný sa ma spýtoval, že či by to nemohlo byť len počas prevádzkovania. Som mu vysvetlil, že nie, lebo tá prevádzka, teda tá suma je tam dosť relatívne aj malá, len na rozbeh toho podnikania jeho. A ďalšia vec je tá, že ten stánok ako taký, on si od cezimu nebude brať preč, bude zaberať ten pozemok tak či tak. Povinnosťou jeho tam bude si vybudovať všetky prípojky, ktoré sú potrebné, to je elektrika, voda a odpad na vlastné náklady.
A to by malo byť asi všetko. Prečítam uznesenie. Neviem, máte nejaké otázky k tomuto? Ešte. Poviem pravdu, že hľadali sme viac lokalít, lebo najprv dotyčný to chcel robiť v areáli športového areálu, teda v športovom areále, ale keď sme to prešli či z hora, či z dola, priestor nejaký tam nie je zase stiesnený, aby sme tam dali nejakú búdku ďalšiu, to je jedna vec. A druhá vec, napojenie na vodu a kanál tam by bolo oveľa problematickejšie ako tu, kde je, má to všetko asi zhruba vzdialené pár metrov. A ďalšia vec je, je možné, že tí, čo nechcú areál, tak a tí, čo pôjdu, tak si dajú zmrzlinu aj tam. No, to je toľko. Takže návrh uznesenia, prenájom, je to zámer stále, časti záhrada o výmere 1865 m štvorcových, žiadaná výmera nájmu je 6x3, to je 18 m štvorcových vo vlastníctve obce. Prenajímateľ obec od Šámre, nájomca Zuzana Oterová. Predmet nájmu je časť parcely, parcelné číslo 90, vo výmere 1865 m štvorcových, záhrada plocha prenájmu 6x3, 18 štvorcov, na ktoré bude umiestnená dočasná stavba na predaj zmrzliny. Prenajímateľ ako výlučný vlastník hore uvedené nehnuteľnosti túto časť prenecháva nájomcovi na dočasné užívanie podľa podmienok dohodnutých nájomnou zmluvou a nájomca sa zaväzuje pri užívaní časti tejto nehnuteľnosti dodržiavať dohodnuté podmienky a platiť prenajímateľovi dohodnuté nájomné. Prenajímateľ a nájomca sa dohodli, že na základe a na pripojenie siete, napojenie na vodovod, elektriku a kanalizáciu znáša nájomca. Nájom sa uzatvára na dobu neurčitú. Prenajímateľ a nájomca sa dohodli na ročnom prenájme 20 eur meter štvorcových, 18 metrov štvorcových, to je 360 eur. Prenajímateľ a nájomca sa dohodli na platbe nájmu v štvorročných splátkach, nájomné sa na nájom sa stanovuje dohodou strán sumou 90 eur štvrťročne za každý štvrťrok trvania nájmu. Prenajímateľ prenajíma v nehnuteľnom súlade so zásadami osobitného, zásadami hospodárania s majetkom obce Hodruša Hámre. Článok 6, odsek 2, písmeno C. Tam je potom, kde sú zverejnené tie zásady. Ešte mi tu chýba jedna vec, ale tá bude v zmluve, ale dali by sme to aj do uznesenia, aby bolo zrejme, nemáme tam výpovednú lehotu, keď je to na dobu neurčitú. Výpovednú lehotu by som navrhoval jeden rok. Môže byť? Aby sme nedali mu 3 mesiace, že priebehu. Oboj stranu. Ešte tam bude jednotka, dvojka, trojka, výpovedná lehota, jeden rok. A tam sa už povie, že doručením, ako sa to rieši. Dobre? To je za tento prenájom. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Rôzne. Starosta, môžem ešte chcel by som pár slov k týmto veciam, žiadostiam, čo sme predali. No. To by som vysvetliť hlavne občanom alebo divákom, ktorí budú sledovať zastupiteľstvo v televízii Panoráma, ozrejmiť, že tieto majetkové veci, ktoré sme preberali relatívne dosť rýchlym tempom, sa neposudzujú len tu, posudzujú sa v majetkovej komisii, ktorá už každej žiadosti pristupuje dosť poctivo a individuálne a až potom tie výsledky, ktoré tu číta starosta, sú vlastne výsledkom toho posudzovania tých predajmu kúpu alebo predajmu pozemkov. To len preto hovorím, aby sa nikomu nezdalo, že všetko
bereme len rad radom, bez toho, že by sme sa s tým zaoberali bližšie. To je všetko. Doplním. Takisto ako majetková komisia si tieto veci všetky prejde, musím podotknúť poctivo. Tie, ktoré sú treba vidieť v teréne, a to sú takmer všetky, si prejde aj fyzicky a následne, keď vypracuje správu z tohto zasadnutia, ešte raz sa to preberá na finančnej komisii, kde sa doladia všetky veci, takže viac menej je to trojstupňové schvaľovanie predaja, aby sa si niekto nemyslel, že sa obecným majetkom nejak čapári, doslova. Dobre? A rôzne, chcel by som vás poinformovať, že zhruba pred 2 týždňami sme otvárali to detské ihrisko Rodinka, je to inkluzívne detské ihrisko, zúčastnili sa tam poslanci, ktorí sú v sociálnej komisie, pretože peniaze ako také dával na to Ministerstvo práce a sociálnych vecí. Za aj účasti pomohla nám niečím aj Slovenská Banská a takisto spolúčasť tam bola aj obce. To, čo som povedal, otváral to pán štátny tajomník Braňo Ondruš. Následne sme sa, lebo bol také počasie ako teraz, následne sme sa odobrali na takú menšiu recepciu do hotela Daro, kde sme si vysvetlili niektoré veci a to, čo som aj vysvetlil, my sme mali už uzavretú aj výber uchádzača. Dosť nešťastné, to je jedno, či to bola tá alebo oná vláda, bolo to, že podmienka tam bolo agátové suché drevo. Oni vyhodili XY žiadosti a zrazu agátové suchého dreva nebolo, preto vysvetlím, tie peniaze sme mali na účte od roku 2021, sa mi zdá, či 22, lenže sme nemohli získať takéto po výbere dodávateľa, nie že len dodávateľa, aj ostatní sa prihlásili do súťaže, len boli podstatne drahší. A tak sme čakali a peniaze sa mali minúť do konca roku 2023. Ale nakoľko firma to aj chcela robiť v decembri 2023, čo podľa mňa bolo pred zimou veľká hlúposť, tak sme požiadali Ministerstvo práce sociálnych vecí o presun termínu na jar 2024, kedy to bolo aj zrealizované, aj otvorené. Takže by som sa chcel poďakovať Ministerstvu práce a takisto Slovenskej Banskej za tí, čo ste to videli, celkom slušné ihrisko. Jedna vec, druhá vec do rôzneho. Pokračujeme v zámere vybudovať a rozšíriť vodovod do časti Banská Hodruša, komplet do celej, aj kanál, aj vodu. Zatiaľ prebehla len štúdia, ktorá je na schvaľovaní, respektívne na vyjadrovaní, ako máme postupovať ďalej u Stredoslovenskej vodárenskej a prevádzkovej spoločnosti. Dnes prišiel vyjadrenie, ktoré som preposlal architektovi, a musí sa s tým vysporiadať a pokračujeme ďalej. My sme jedna z obcí, teda dve obce v okrese, v bývalom okrese Žiar nad Hronom, ktoré môžu čerpať prostriedky z programu Slovensko na vodovody a kanalizácie. Samozrejme, aby ste boli v obraze, voda sa bude tlačiť aj takisto ako k nám do Odruše, len je teraz otázne, že či nám dajú toľko vody, alebo či budeme musieť koľko rezervárov, o tom sa bude všetko odvíjať a takisto kanál, sme sa rozmýšľali, že kanál bude lokálne pohodrušiť životné prostredie, to neodporúča, odporúča rozšíriť čističku, ktorá je dole, aby to bolo v jednej čističke. Čističku ako treba zmodernizovať a viac menej obnoviť a pre väčšiu kapacitu a takisto
ešte treba tam spraviť, nakoľko sa tam nachádzajú balastné vody, tak musíme ešte riešiť obtokový kanál a tieto balastné vody odstrániť. Môže sa pripraviť niektoré budovy, ktoré sú napojené na splaškovú kanalizáciu a majú tam aj dažďovú kanalizáciu, že budú musieť sa odpojiť a musí sa vybudovať pri tých domoch vsakovacie jamy alebo iným spôsobom odviesť dažďovú vodu z domov. Pretože nám to robí na konečnom dôsledku problémy na kvalite vyčistenej vody. To by bolo rôzne, otváram diskusiu a môžete začať. Ja sa chcem ešte spýtať starosta, keď hovoríš o tej štúdii na kanalizáciu, tak kde sa počíta s tou kanalizáciou, odkiaľ a pokiaľ? Odkiaľ. Odkiaľ tam? Posledná rúra, ktorá končí, je pri Banickom Činžiaku, tu kde býval pán Gregor. A posledná rúra, okrem tých všetkých dolí, ktoré sú zastavené v intraviláne obce, až po prakticky Getlerovcov. No. 9,1 km. A tuču sa, či týka Kyslej, alebo časti Dolné Havre? Chceli by sme to dopracovať aj to. Píšte, že odišiel pán Kozák. Prosím? Píšte, čo mám. Musím ešte predjednať s pánom architektom, že treba, lebo to je naprojektované už. Tá pravá strana kanalizácie, ktorá mala ísť od základnej školy smerom až k čističke. Malo to ísť popri tých domov, popri medzi potokom a tými budovami, ako napríklad býva tuto Aďo Polorecký a tadiaľ mala ísť dole. A len niekoľko občanov nechcelo tú kanalizáciu tadiaľ viesť a vtedy sme ich prehovárali všeliako možne. Jednalo sa o to, že požadovali od zhotoviteľskej firmy záruku 30 rokov, že sa im neposunie dom, čo nepraskne alebo čo, ale to, čo v žiadnom prípade tá firma im nechcela dať, aj keď im povedala, že môžu si tie rýhy vykopať sami, že oni mi zaplatia, aby si spoláhli. Nie, tak tam bol problém. Takže navrhujem aj to, aby sa to rozšírenie, nie že rozšírenie, to dobudovanie tých kanálov sa spravilo aj s týmto naraz. No a nebude treba ten projekt prehodnotiť? Lebo tam to stroskotalo na tom, že tá kanalizácia išla veľmi hlboko. Preto toho nechceli dať, aby sa to im ťahalo cez tie zahrady, že či ten projekt je dobrý, že by mohol sa znovu posúdiť, aby bol lepší a priateľnejší pre občanov. Bohužiaľ teraz hlavná rúra, ktorá je hlboko, tak ako je hlboko. A pokiaľ by sme robili zhybky, dajme tomu popod potok, ako by sme to spravili? Môže to byť gravitačne, aby to vyšlo tam trvá koľko 2 stupňa, 3 zhruba, aby to fungovalo tak, ako sa má. Nemuselo by to ísť tak hlboko, ale takisto sa budeme musieť dostať popod potok, touto stranou a je možné, možno, že bude jednoduchší, ja neviem, čo navrhne architekt, možno, že pri tých ľuďoch bude jednoduchšie spraviť tlakovú kanalizáciu, kde by boli prečerpávačky a tie kalenže. Potom si treba uvedomiť, že tí ľudia, ktorí budú mať takúto tlakovú kanalizáciu, je to troška pre nich ako finančne náročnejšie, lebo budú si za tie čerpadla musieť platiť tú elektriku. Ale ak to bude jediné riešenie, budeme sa spýtovať architekta, čo navrhne a podľa toho, lebo ja neviem, ja nie som vodár. Len si toho, keď sa toto bude robiť táto štúdia, tak aj prehodnotiť tu ten projekt, ktorý bol spravený, aby to bolo priechodné. Priechodné. Tak to poviem. Nemusí to byť, ja si myslím, tak hlboko, ale priechodné, keď sa vám niekto sprieči, že nebude, môže sa spraviť, môžeme ísť na tvrdo, že verejný záujem, to je jedna vec, len potom sa zabrzdíme a môže to trvať stavebné povolenie roky.
Je to o komunikácii s ľuďmi, že je to pre nich hlavne výhodné z toho dôvodu, že tie, ako náhle bude vybudovaná kanalizácia, či v Odruši, alebo v Hámroch, no, už sa potom bude musieť ísť tvrdo po tých, ktorí vypúšťajú do potokov napriamo, žiadne také už nebude existovať. Tak vlastne, táto kanalizácia existuje. Preto by mala byť kanalizácia, ale prejdite sa po Odruši, to nie je len Odruši, prejdite sa po Hámroch pri väčších dažďoch s maskami na tvárach, lebo všetci vypúšťajú prepady do potoka. Vieme o tom, riešime to priebežne. Preto hovorím, aby sa to posúdilo na novo, treba aj cez tie prečerpávačky, pretože tým ľuďom nie je jedno, či sa tam bude kopať 2 metre do hĺbky alebo 4 metre do hĺbky. To je veľký rozdiel. A potom, vieš, aj keď sa kopala táto kanalizácia, v takej hĺbke sa horšie oľa, horšie robí aj s stavebníkom a pomalšie, ako keď je to pustené len tak pličie. Tak mi poviem príklad tých 2-metrovej hĺbky, alebo koľko bude treba samozrejme podľa terénu a podľa dodržiavania tej technológie, ktorá je tam nevyhnutná. Terén, vlastne projektant ukázal, ako terén musí ísť, to je jedna vec. Verím, že je to, pokiaľ je to hlbšie a takto náročnejšie, preto viem, že tam dokonca sme nemohli, alebo firma nemohla zohnať páženie, lebo páženie bolo nižšie ako bolo, aj boky ešte mali problémy, že by ich zasypalo, ale keď si uvedomíte, čím hlbšie, tak im tým pádom je to aj drahšie. Takže ja sa spýta teraz, keď sa vypracovala len tá štúdia pre Banskú Odrušu, hej, viac menej ide o to. Popri tom by sa posudzovalo aj toto. O akom časovom horizonte hovoríme? To ja neviem teraz povedať, všetko záleží aj od STVPS, pretože čo som zatiaľ len zbežne čítal, tak oni tam majú trošku námietky, lebo jednej veci sa boja, že budú musieť zvýšiť kapacitu a prietočnosť toho výtlačného potrubia, čo ide na Malangovú a ďalej. Všetci vieme to potrubie, v akom je stave. Ak budú trvať na rekonštrukcii toho, a to je ich záležitosť. Ale my potrebujeme tento projekt spracovať, aby sme stihli podať tento projekt aj do projektu Slovensko. A to zase nebude večne. To môžeme maximálne do 2-3 rokov podať. A budeme mať čo robiť, lebo tieto projekty sú dosť zložité a takisto s vysporiadávaním cesty, lebo projektant ten kanál a ten vodovod naplánoval hlavnou cestou. Treba si to uvedomiť, lebo my nemáme kadiaľ na kadiaľ do Odruši sa dostať. A tam si treba uvedomiť, že to bude aj z toho dôvodu nákladné, že regionálna správa ciest nám dá do podmienok zase koberec spraviť v tom profile, kde to bude sa nachádzať. Ale všetko je v riešení. Pokiaľ budem vedieť, budem vás priebežne informovať. Po prípade, ak to bude v nejakej forme už, tak môžem doniesť sem aj architekta a vysvetlí aj on. A môžete aj jemu vy dotazy dávať. Dobre? Do diskusie. Ja som sa chcel spýtať na územný plán, v akom štádiu je? Územný plán, teraz vlastne pán Bugár nám poslal už VZN-ko, ktoré spracovávame, na najbližšom zastupiteľstve sa bude schvaľovať. S tým, že ešte krajský stavebný úrad musí dať schválenie ako celkové, už konečné schválenie, stavebný úrad, územné plánovanie podľa paragrafu 25 už schváliť a potom vlastne na najbližšom zastupiteľstve by som chcel, je to možné, že by sme, neviem ako budete cez prázdniny, že by sme to spravili ako s jedným bodom. Je hotový prakticky už všetko. Akurát, že nás zabrzdilo na nejaké 3-4 týždne. Ani som nevedel, že my tu máme nejakú leteckú zónu a že sme museli urgovať a viac menej som vybavoval, vyjadrovali sa nám
dopravný úrad bratislavský ako odboru letectva. Tam. A zapracovali sa všetky pripomienky, ktoré tam boli, ktoré boli relevantné. Len sa pripravte na to, že sú tam, to čo sme sa bavili, teraz už nemá absolútne zmysel, niečo doplňalo, aby sme stratili ďalší rok, dva, že sú tam nejaké požiadavky, ako náhle sa schváli, vypracovanie ďalších doplnkov. Potom sa chcela spýtať ešte na kosenie, v akom štádiu je obec? V lede máme malo ľudia, v lede nestíhame. Máme, to treba si uvedomiť, že tých cintorínov je 7, 6? 6 cintorínov. 6 cintorínov, jeden skončíme a druhý. Posledný môžeme začať. Cesta, hore to máme. Máme ostatné. Máme ostatné, nestíhame, poviem pravdu. Ešte rozmýšľam, že či externe si niečo nenajací. Lebo tie cesty ako také, by sa teoreticky dali prenajať ten traktor, ako keď iba pri hlavnej ceste a možno, že by to bolo rýchlejšie a vlastnejšie. Mm-hmm. A nad tým uvažujem, že asi by to bolo rýchlejšie. A tým pádom, keď to bude rýchlejšie a vlastnejšie. Ďalej. Ja by som sa chcela spýtať, čo by si navrhoval, čo s týma smeťama budeme robiť pri tom kostole tam? Každé leto v Dvomkoch my pridávame tam ten 1100 kontajner. Bude ten tento rok, treba tam pridať ten jeden. Kde tam dávame? Nie, akurát meníme odvoz. Lebo býva každé 2 týždňa, ale to meníme na každý týždeň. Aj pridať. Lenže by som bol rád, asi zrejme zase budeme musieť tak, ako sme spravili pivnej, keď vám ukážem, ako to tam vyzerá, takisto ako na Kopaniciach, že je tam síce kamera, ale potiahnu tam ešte jednu kameru. Lebo to je tak, ako tých hanov bolo, tie smidí, no to je Božie dopustenie tam. To je strašné. Aj, veci, aj tie pravšie. A tam je aký problém, o čom hovoríte? Je to všetko rozmetané, plné sú tie kontajnery a to je, no to hrozné, to aj teraz, ja neviem, smetiari ste odviezli len to, čo je v kontajneroch a musí sa to ísť pospierať pravidelne a hlavne v lete teda sa toto deje. Smeti naukladajú vedľa kontajnerov? No pravda, a niečo to rozmece, alebo no už to nemajú kde, no. Tak. Jeden problém je v tom, že z ulice ako takej, každý jeden dom by mal mať kuka nádoby. Tieto kuka nádoby, alebo 1100 sú určené pre tých, kde sa nedostane kukavosť. Alebo chalupárov. To je jedno, aj chalupárov môžu si zabezpečiť kuka nádobu, môžu byť. Ale, čo sa nám deje? Aj tí ľudia, ktorí majú kuka nádobu, vozia smeti do týchto nádob. Tým pádom sú automaticky plné. A ďalšia vec, čo budeme musieť striktne začať kontrolovať, tí, ktorí prenajímajú nehnuteľnosti, sú podnikatelia a tí by mali mať zmluvu so zberovou spoločnosťou priamo a nemali by nám vhadzovať SEMO odpadky. SEM môžu vhadzovať odpadky len z tej činnosti, kde sú zamestnanci, ale od hostí by tam nemali absolútne. Problém, čo tam ja ďalší vidím z tých, čo podnikajú na Kopaniciach, nie len na Kopaniciach, že domáci sa snažia separovať do tých nádob a keď vidíte z tých chát, tie vrecia, tam je všetko. Žiadna separácia, nič. Preto budeme musieť rozposlať listy a nech nám dokladujú, kde a ako majú zazmluvnené odpad a likvidáciu smetí. Je niekto, ale sa môžem povedať, tam sa separuje, to je jednoznačne plasty, sklo a takýto odpad, to ti môžem ja potvrdiť. A ešte som sa chcela potom opýtať, alebo ťa poprosiť, že nejako by ste mohli tam zase tí, čo stávajú tie chaty, 4 či 5 ich je, kde bola beseda. Už sme to raz riešili, že tá cesta je taká akože dosť
aká je, taká je, ale zase je tam taká tá priehlbina veľká, že by to zase nejako mohli zasypať, alebo čo, však keď to robia, tak nak si to aj stále, lebo to je strašný skok. Počas výstavby som im vysvetlil, že majú cestu udržiať aspoň v prijaznom stave a pred kolaudáciou sú povinni tú cestu dať do pôvodného stavu. V opačnom prípade budú mať problém s kolaudáciou. Aj teraz, keď sa tady chodí, no ja neviem, bude sa chodiť aj na čučoriedky viacej, aj čo vieš, a teraz keď tady ideš a padneš tam do takého, vieš, len trošku aspoň prisýpať zatiaľ, alebo čo? Prevčerom, lebo som prechádzal cez baňu po cerkov, lebo som ľudí bol zaviesť na cintoríne, išli kociť, ten katolícky, a vrchnou cestou som prišiel, tak som išiel tady a viem, na čo môžu ísť. Dobre. Tam prímne s tou cestou, čo budeme s tým robiť. To je už dotrhané všetko a tie kamene, to všetko šuruje dole, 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 veď to je... Stretneme sa tam a po prípade aj s ľudom, čo tam vieme spraviť. Dobre? Vieš, to nie len, že voda, že to trhá, ale to všetko, aj tie kamene, všetko teraz, tie dažde, no to je katastrofa hotová. Išiel som od Rýchňovi, takže viem. No, vieš, ani veľa prejde, aj bicyklistov, aj takých, aj na pešu, aj rôzne, no ale je to hrozné. No, hodneme s chlapcami, čo by sa dalo tam teoreticky spraviť, dobre? Ďalej dozískuje si, je to síce. To kosenie, čo Majka spomenula, ja by som doplnil, pri škôlke kosili, hej, čo sme radi, že kosili v čase, keď nosili rodičia deti do škôlky, aj to veľmi nebezpečné, môže fakt prísť nejakému úrazu. Sám som tam prenášal, poprvé niektorí nemali ani okuliare alebo tie štíty ochranné, môže hroziť pracovný úraz, budeme mať starosť ako obecný úraz tým, a po druhé fakt to frkne hocičo tomu dieťaťu alebo rodičovi, a budeme mať ďalší problém, čiže upozorniť rýchlu rotu. No. A tak sa spýtam, to keď prechádzali deti, to aj nezastali skosenie? Nie. Takže na toto som chcel upozorniť, tak vážnejšie, dobre, aby sme si na to dávali pozor. No jasné, to je o myslení, hej, o nič inom. A potom nebol som na finančne, videl som, že Miloš to spomenul, začali nám pribúdať reklamné banery, alebo ako som povedal, na väčšinou mostoch alebo zábradlia a tak ďalej, znižuje to viditeľnosť a obec asi z toho nič nemá, lebo v minulosti sme aj navrhovali nejaké poplatky aj, za aj toto. Sa mi zdali, že sa to schválilo. Lebo tam je jednoznačne, že koho to je, lebo málo kto dá billboard pre niekoho druhého, hej, v prospech niekoho druhého, čiže jasne. Je jasné, kto si to tam dal, tak od neho pýtať poplatok a v prvom rade posúdiť, či je to bezpečné. Poplatok a buď ja, alebo prednosta napríklad na tom moste, čo vychádza sa od jednoty, hlavne z hora, pravidelne, nie že strávame, najprv zavoláme, že tu do 24 hodín musí odstrániť, pokiaľ to neodstráni, odstránime tu my, máme tu už niekoľko garáži reklamu. Alebo ja som si to neuvedomil, poviem pravdu, lebo mám vyššie auto, ale išiel som na nižšom aute, že idem, tak fakt ten výhľad, nevidíte tam, je problém. Tie odstraňujem pravidelne, obidvaja. Ale vyzveme tých majiteľov, tých reklam, aby si uplatníme v zmysle VSD poplatky za reklamy ako také. Lenže môžeme si uplatniť len tie, ktoré sú na našich pozemkoch, respektíve na našich stavbách. Cesta hlavná smerom dole do dediny do Žahnovice. Pri obrázku, alebo tam v tom okolí sa začína cesta prepadávať, oni ako čistili ten jar ako odtok okolo cesty, tak pravdepodobne drgli tými mechanizmami, alebo niečo sa tam stalo. Tá cesta sa rozsýpa. Neviem, či... Krajne sa tam rozsýpa. Už je to ale dosť nebezpečné. Autom, keď človek ide, tak to ešte ako tak, ale keď ide človek na pešo, alebo beží, alebo na bicykli, už dosť nebezpečné, čo to až pol metra od kraja, aby sa nestalo, že nebudem mať kde chodiť dole do dediny. No, ešte si to pri obrázku. Prestávajú pozornosť. A potom voda sa nám dostáva na cesty, jednak na hlavnú pri tajku. Neviem, čo tam je, že či je to spodovodu, alebo ale je tam permanentne mokré, alebo za to, že bolo toľko dažďov. To neviem, prečo je. A viem, že dosť často vytekáva aj tu, ako je Betlehem, ako ústi Betlehem. A tiež neviem, či to je z vodovodu, lebo bolo to aj v zime, sa to zo dvakrát vyskytlo pri tých garážach.
Ale aj keď sú väčšie dážde, tak tam treba odrážku ako spraviť. Nie, nie, nie. Prvýkrát cez zimu, keď to bolo, to bola porucha na vodovode, to opravili. A teraz, keď vytekalo tá väčšia voda, tak to bolo, ten jarok pokračuje ďalej, ako sú tie garáže. No. A tie garáže by si mali majitelia pravidelne čistiť mreže, lebo preto pred jednou z garáží, nechcem menovať majiteľa, je do pravého, takmer do pravého uhla rúra, ktorá prakticky ide potom do kanalizácie, do toho kanála, ktorá až pod cintorínom ide. A pokiaľ to nikto nečistí a tá mreža je zabitá, tak to vyrazí nám potom po ceste a vyrazí to takým spôsobom, že keď aj naplaví hore vyššie, alebo sa tá zdúva tá voda, tak zvykne až od vrchu tiec potom. V tom je problém. To chlapi ako náhle sme zistili, tak hneď na druhý deň pondelok to boli vyčistiť. A teraz už neoteká, len vraj, by si to mali čistiť pravidelne majitelia garáži. No, v tom je problém. Ďalej do diskusie. Ja by som sa ešte doplniť na túto tému, že nie len cesty táto štátna, ale obecné cesty je treba odvodniť, lebo teraz v takom období priaznujú na zrážky, keď prichádzate tými obecnými cestami, tak tá voda niekedy tečie po tej ceste aj pol kilometra, aj kilometer, ako kde. Niekedy to len kvôli tomu, že okolo cesty je zarastená tráva alebo navýšená krajnica a tá cesta nemá, tá voda nemá kde odtiecť do jarku, aj keď tam jarok je. Je tak napríklad aj v Hornej Hodruši, hodovkom som išiel, keď bola taká búrka, ale je to aj v iných dolinkách, ktoré sú tu a tí z poslancov, ktorí to poznáte bližšie prípadne, občanov môžu na to upozorniť, lebo keď to nebudeme dávať do poriadku za nižších nákladov, tak tie opravy potom budú ďaleko vyššie, keď to budeme opravovať. A napríklad, keď som spomenul tú cestu v Hornej Hodruši, tá je nová. Pokiaľ sa tam podmie tú krajnicu, tá voda, ktorý takto roky tie tako tečie, tak tá sa takisto zničí. Bol by som rád, každý máte svoj obvod, kde ste mi spísali za svoj obvod, kde ja viem zhruba, ale nemusím si vždy všetko všimnúť. Bol by som rád, keby ste vlastne zmapovali nielen. Lebo ty hovoríš aj o štátnej ceste. Nie, ja hovorím o obecných. O obecných. Takže bol by som rád, keby si ste spísali ale aj o štátnej ceste, aj o obecných cestách, kde takéto problémy sú a tie naše budeme riešiť, pretože z tých našich ciest niekedy vychádza potom aj na štátne cesty. No, ale keď si pozriete, vo veľa prípadoch ide to zo súkromných dvorov, kde majiteľ je povinný si to odvodniť a nie pustiť to na obecnú cestu a následne na štátnu cestu. Ďalej do diskusie. Nikto nič? Už prosím, poviem len takú maličkosť, teraz pán Krúhla zavážam tou frézou tam si tú cestu, kde ide stávať, či čo tam ide robiť. A zase malo sa aj tuto k tomu obchodu v niektoré tie jamy, ale ešte trochu by tam bolo toho, tie jamy sú tam hrozné, tam pri tom zrkadle a ešte kúštik tak ďalej. To už maličko stera tam, ale neviem, či ešte dovezie, alebo ja neviem, ako nie, to bude. To by sme napíšete, prosím vás. Máme ešte nejaký vrecovaný asfalt, ale žabu ako takú máme teraz momentálne v prievízi oprave, ako náhle bude opravená. Máme to naplánované, že by sme to spravili. To sami to mohol chodiť, je to tam veľa viacej chodí ľudia. Bez užabovania nejde. Hej, hej. Dobre? Dobre. Ja by som chcela ten most poprosiť na Trgotni. Urgovať. Napíšte si most pri Trgotni urgovať. Lebo to mi tiež už také stavajú stavajú. Ale to myslíte tie zvody, no? A to? Ale most samotný. Ako... To musí sa do rozpočtu dostať do... Ale jak myslíte ten váš? No z hlavnej cesty často ten... No, kde vy chodíte? Áno, kde... Tak to je druhý, ja som myslel, že to zvodilo níže. Čo sme sa bavili... To sme prešli na priačnej komisii, to už teda daním riešil. Hej. Pri pani Bečaťovej. Hej. Ale to most vlastne, kým by bol nejaký brúzavodný. Nie, nie. Strašné jamy sú tam tie. Jasné. Dobre, ďalej do diskusie. Keďže nie, ďakujem vám pekne.
za účasť. Stretneme sa, keď bude treba. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás a obec Hodruša Hámre.